Cítiš sa stále unavený, aj keď si spal dosť dlho? Ráno vstaneš a už po pár hodinách máš pocit, že by si najradšej znova ľahol? Únava je jeden z najčastejších problémov, ktoré ľudia riešia, ale zároveň má veľmi veľa možných príčin. V dnešnom videu si povieme 7 najčastejších dôvodov, prečo môžeš byť stále unavený. Niektoré sú úplne bežné a dajú sa zlepšiť zmenou režimu, ale niektoré môžu súvisieť aj so zdravotným problémom. Toto video nenahrádza vyšetrenie u lekára. Ak je únava silná, trvá dlho, zhoršuje sa, alebo máš aj iné príznaky, určite to rieš s odborníkom. Prvý, nekvalitný spánok. Prvá a najčastejšia príčina je spánok. A teraz nemyslím len to, koľko hodín spíš, ale hlavne aká je kvalita spánku. Môžeš byť v posteli 8 hodín, ale ak sa často budíš, zaspávaš pri mobile, piješ večer alkohol alebo kávu, tvoje telo sa nemusí dobre zregenerovať. Častým problémom je aj spánkové apnoe. To znamená, že človek počas spánku opakovane prestáva na krátku chvíľu dýchať alebo veľmi chrápe. Ráno sa potom zobudí unavený, aj keď spal celú noc. Ak sa ráno budíš dolámaný, máš sucho v ústach, bolí ťa hlava, alebo ti niekto hovorí, že hlasno chrápeš, môže to byť dôvod poradiť sa s lekárom. Druhá, stres a psychické vyčerpanie. Druhá častá príčina je stres. Mnoho ľudí si myslí, že únava vzniká len z fyzickej práce, ale psychické napätie vie človeka vyčerpať rovnako silno. Ak stále premýšľaš, riešiš problémy, bojíš sa budúcnosti, alebo máš pocit, že si pod tlakom, tvoje telo je dlhodobo v pohotovosti. A to stojí veľa energie. Úzkosť, depresia alebo dlhodobý stres sa často prejavujú aj fyzicky. Únavou, bolesťou hlavy, búšením srdca, napätím vo svaloch alebo problémami so spánkom. Ak máš pocit, že únava ide spolu so smútkom, stratou chuti do života alebo silnou úzkosťou, neber to ako slabosť. Je to signál, že telo aj myseľ potrebujú pomoc. Tretí, málo pohybu. Možno to znie zvláštne, ale aj málo pohybu môže spôsobovať únavu. Keď sa človek málo hýbe, telo si zvykne na nízku aktivitu. Svaly slabnú, kondícia klesá a aj bežné veci ako schody, nákup alebo práca okolo domu začnú človeka viac vyčerpávať. Nemusíš hneď začať behať maratóny. Niekedy stačí 20 až 30 minút chôdze denne. Pravidelný pohyb podporuje krvný obeh, náladu, spánok aj energiu počas dňa. Dôležité je začať pomaly. Ak si doteraz nič nerobil, aj krátka prechádzka je dobrý začiatok. Štvrtá, zlá strava a málo tekutín. Štvrtá príčina je strava. Ak telo nedostáva dostatok kvalitnej energie, bude to cítiť. Veľa sladkostí, sladené nápoje, biele pečivo a rýchle jedlá môžu spôsobiť kolísanie cukru v krvi. Chvíľu máš energiu, potom príde prudký pokles a cítiš sa ešte viac unavený. Únavu môže zhoršovať aj málo bielkovín, málo zeleniny, nepravidelné jedenie alebo nedostatok tekutín. Dehydratácia sa nemusí prejaviť len smedom. Môže sa prejaviť aj bolesťou hlavy, slabosťou a horšou koncentráciou. Skús si všimnúť, či únava prichádza najmä po ťažkom jedle, po sladkostiach alebo vtedy, keď celý deň skoro nič nepiješ. 5. Nedostatok železa, vitamínu D alebo B12. 5. príčinou môžu byť nedostatky v tele. Veľmi často sa spomína železo, vitamín D a vitamín B12. Nedostatok železa môže viesť k chudokrvnosti. Človek sa cíti slabý, zadýcha sa pri námahe, môže mať bledú pokožku, búšenie srdca alebo závraty. Vitamín D súvisí nielen s kostiami, ale aj s imunitou a celkovou vitalitou. Najmä v zimných mesiacoch ho môže mať veľa ľudí málo. Vitamín B12 je dôležitý pre nervový systém a krvotvorbu. Jeho nedostatok sa môže prejaviť únavou, slabosťou, trpnutím alebo problémami so sústredením. Dôležité, nedoplňaj všetko naslepo vo veľkých dávkach. Najlepšie je dať si spraviť krvné testy a poradiť sa s lekárom. 6. Problémy so štítnou žľazou alebo cukrom v krvi. 6. príčina sú zdravotné problémy, ktoré človek nemusí hneď spoznať. Pri zníženej funkcii štítnej žľazy môže byť človek stále unavený, zimomravý, môže priberať, mať suchú pokožku, zápchu alebo spomalené myslenie. Pri cukrovke alebo kolísaní cukru v krvi sa môže objaviť únava, smäd, časté močenie, rozmazané videnie alebo častý hlad. Tieto veci sa nedajú spoľahlivo zistiť len podľa pocitu. Preto ak únava trvá dlhšie a nevieš prečo, obyčajné vyšetrenie krvi môže veľa napovedať. 7. Lieky, infekcie a dlhodobé ochorenia. 7. príčina sú lieky alebo ochorenia. Niektoré lieky môžu spôsobovať ospalosť alebo únavu. Napríklad niektoré lieky na tlak, alergiu, bolesť, spánok alebo úzkosť. Ak máš pocit, že únava začala po novom lieku, neprestávaj ho užívať sám od seba, ale poraď sa s lekárom. Únava môže pretrvávať aj po infekcii. Po chrípke, covide alebo inom ochorení môže telu trvať dlhšie, kým sa úplne zotaví. A niekedy môže únava súvisieť aj s vážnejšími stavmi, napríklad so srdcom, pľúcami, autoimunitnými ochoreniami alebo inými diagnózami. Preto je dôležité sledovať aj ďalšie príznaky. Lekára vyhľadaj
Ak únava trvá niekoľko týždňov bez jasnej príčiny, zhoršuje sa, výrazne ti bráni fungovať, alebo sa pridá chudnutie, horúčky, nočné potenie, bolesť na hrudi, dýchavičnosť, silné búšenie srdca, krv v stolici, výrazná slabosť alebo nové neurologické príznaky. A ak máš myšlienky na seba poškodenie alebo máš pocit, že to psychicky nezvládaš, vyhľadaj pomoc okamžite. Takže zhrnutie. Za únavou môže byť zlý spánok, stres, málo pohybu, strava, nedostatok vitamínov alebo železa, štítna žľaza, cukor v krvi, lieky alebo prekonané ochorenie. Najdôležitejšie je neignorovať telo. Skúsi pár dní zapisovať, koľko spíš, čo ješ, koľko piješ, koľko sa hýbeš a kedy je únava najsilnejšia. Niekedy práve tieto jednoduché veci ukážu, kde je problém. Ak sa ti toto video páčilo, daj odber kanálu Tvoj zdravý život a napíš do komentára, či chceš video o tom, aké krvné testy sa najčastejšie robia pri dlhodobej únave.